Dobrý deň, vážení diváci. Dnes je Deň zamilovaných a láske sa tiež venujeme v tomto vysielaní, v ktorom sa dozviete o návšteve ministerky pre ľudské a menšinové práva a spoloženský dialog Gordany Čomičovej v Národnostnej rade Slovenskej národnostnej menšiny. Tiež o tom, ako bolo pred týždňom na promocii najnovšej knihy historika Jaroslava Miklovica a udelení ceny Samuela Težedíka ale ak zostanete s nami do konca relácie, poradíme vám aj ako šetriť energiou. Sú to iba niektoré z dnešných tém. Ministerka pre ľudské a menšinové práva a spoločenský dialog Gordana Čomičová s delegáciou navštívila predstaviteľov Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Ústrednou témou rozhovorov bolo nadchádzajúce ščítanie obyvateľstva. Ministerka pre ľudské a menšinové práva a spoločenský dialog Gordana Čomičová prvé stretnutie s predstaviteľmi národnostných rád mala 24. novembra a v týchto dňoch s delegáciou navštevuje národnostné rady, aby odpovedala na ich otázky a vypočula si ďalšie návrhy. Ústrednou témou tohto rozhovoru bolo nadchádzajúce ščítanie obyvateľstva, vo veci ktorého predstavitelia ministerstva už mali stretnutie s riaditeľom Republikového štatistického ústavu a stanovili aj určité novinky, ktoré by mali uľahčiť túto prácu. V lokálnych samozprávach budú predstavitelia menšín pripojení ako pozorovatelia k ščítacej komisii. Prvo treba da bude jedne zahedničke Pozitivne poruke od svih nas, koliko je popis na dobro svih nas. Zato što vam je svaki popis na kraju izvor za politike koje neka država pravi. Nema veze ko je na vlasti, ko je u opoziciji. Morate imati neke podatke, pa na osnovu toga onda kreirate politike. I zato je važno da svi mi pristupimo popisu. Zato je važno da svi mi imamo poverenje u popisivače. Zato je važno da popisivači govore naš jezik koji god nam materni jezik bio, da nam bude razumljivo na našem jeziku i da razumemo da ako svi sebe identifikujemo u popisu kao pripadnike nekih nacionalnih zajednica, manjinske ili većinske, taj broj je dobar. Iz toga će ići financije, iz toga idu propisi, iz toga ide ocena nás samých o nama. Pravda, že sme žiadali aj my, ako aj ostatné e, menšinové národy, aby v tých súpisových komisiách sme mali aj príslušníkov nášho národa, lebo si myslíme, že to dá lepšie efekty. E, je to taká citlivá otázka, vyjadriť sa, možno niekto nechce dať svoje údaje, ale viete, keď tam máte e, vášho nejakého rodáka, známeho, príslušníka vášho národu, tak myslím, že sa nám ten súpis v lepšej miere vydarí. Tiež sme sa rozprávali aj o O tom, že je dôležité ažurovať osobitné e, voličské zoznamy, ktoré tiež pravda, že budú potrebné, lebo v roku 2022 sa plánujú voľby do Národnostnej rady. Hovorili ešte o jednej novinke – predstavovaní menšin v programe RTS. Záverom predstavitelia Národnostnej rady predostreli situáciu v teréne v oblasti úradného používania slovenského jazyka a zastúpení Slovákov v štátnych službách a v polícii. Po dlhej pauze za koronavírusom bolo konečne minulý piatok čulo a rušno aj v Starej Pazove. V priestoroch divadelnej predsály bolo všetko pripravené v slávnostnom duchu. Konali sa tu hnieči dve podujačia, ktoré na seba plynule nadvezovali. Témou prvej časti podujatia bol 9. ročník odovzdávania ceny Samuela Tešedíka. Táto cena sa udeľuje slovenským učiteľom žijúcim v zahraničí za ich celoživotné dielo a prínos vo výchovno-vzdelávacej oblasti. Program otvorila členka Výkonnej rady pre vzdelávanie Národnostnej rady Svetlana Zolňanová, ktorá v úvode privítala predsedničku Národnostnej rady Libušku Lakatošovú, podpredsedu Matice Slovenskej v Srbsku Jána Havrana, predsedničku Asociácie slovenských pedagógov Máriu Andrášikovú, predsedu rady miestneho spoločenstva Stará Pazova Borisa Babíka, držiteľa ceny Samuela Tešedíka za rok 2016 Jaroslava Miklovica a ďalších. Andrea Šiková v úvode priblížila osobnosť a život Samuela Tešedíka. Cenu za rok 2020 sa sedemčlená porota rozhodla udeliť učiteľke a choreografke Ružene Červenskej zo Starej Pazovy a profesorke slovenského jazyka a literatúry Ane Hrkovej skovačice. Dostala som toto krásne ocenenie a cítim sa nádherné. Veľmi je ťažko povedať, ako sa cítim. Dlho pracujem s deťmi a myslím si, že táto cena ma zavezuje, aby som ešte viac a viac pracovala s deťmi. Aké máte plány do roku 2021? No, pokračujem v práci s deťmi, znamená už ich pripravujem na súťaže zo Slovenčiny. Dúfam, že dostanú nejaké dobré ceny, dobre sa umiestnia a taktiež aj zasielam ich práce na rôzne súbehy, potom možno aj nejaký film a uvidím. V publiku sedela aj ďalšia kovačičanka, učiteľka a spisovateľka Mária Kotvášová Jonášová, ktorá v roku 2017 získala pamätný list Samuela Tešedíka a len nedávno jej vyšla nová kniha. Je to v poradí 9 kniha. Je to kniha pre deti, pre povedzme žiakov nižších ročníkov, alebo deti od 8 do, do takých 12 rokov. No, myslím si, že ju môžu čítať istotne aj starší a tiež aj ich, ich rodičia. E, knihu, kniha vyšla s podporou Národnostnej rady Slovenskej národnostnej e, menšiny. E, hlavné postavičky sú dievča, ktorá sa menuje Mária a ktorá žije v Kovačici a chlapec sa menuje Andrej, ktorý žije v novom sade. Stretnú sa pravda, že v Kovačici a kniha potom hovorí o takých, o takých príhodách, ktoré, ktoré zažili najprv Andrej doma v novom sade, Mária tiež ako sama v Kovačici a potom spolu v Kovačici. A Aké máte plány na rok 2021? Uh, keďže, keďže som, nech tak taká svieža penzistka, tak si teraz užívam ten, ten taký voľný, pokojný, uh, voľné pokojné chvíle, ale mám v pláne, mám rozrobené nejaké povietky pre pre starších. Zdá sa mi, že spisovateľov pre deti už máme, dobrých spisovateľov. A pre tých starších, akoby, na tých starších, ako by sme zabudli, tak som sa rozhodla, že budem teraz pre tých starších písať. Druhá časť programu bola venovaná prezentácii knihy Jaroslava Miklovica s názvom Zoznam vojvodinských Slovákov padlých vo Veľkej vojne 1914-1918. Autor svoju knihu predstavil najskôr krátkou videoprezentáciou, pri ktorej porozprával emotívny príbeh, ako sa po 100 rokoch pozostalí konečne dozvedeli, kde ležia hroby blízkych príbuzných, ktorí padli ako obete v Prvej svetovej vojne. Táto téma je dôležitá, pretože uh, nikdy sa nebudú vedieť uh, presný počet obetí Prvej svetovej vojny. Bez ohľadu na to, že jeden štát, akým bolo Rakúsko, Orsko, mali perfektne zriadenú tú úradnícku časť, zapisovali všetko, ale my máme ešte strašne veľa našich, za ktorých nevieme, kde sú pochované, kde sú ich kosti. Už je to teraz prach, kde je po bojiskách Európy, na Sibíre alebo už kde to bolo. Čo ma podnetilo? Podnetila ma tá rozpráva o tom srbskom vojakovi, ten pocit, ktorý človek má, keď prídete na hrob, viete, že tam nie sú telesné pozostatky a môžete si myslieť, tí ľudia, ako sa cítili, keď im po 100 rokoch doniesli zem z hrobu, kde je pochovaný ten vojak. To bola jedna z príčin, a druhá z príčin bola jednoducho truc. Uh, títo moji kamaráti zo Slovenskej republiky, klub vojenskej histórie Beskydy z Umeného, oni ma do toho naradili, no a rekla, ak vy môžete, tak budem ja sama ale často s už viackrát som oľutovali, lebo oni to robia 20 a ja robím sám. Takže dosť náporná, namáhavá práca, strašne namáhavá práca. Kde ste vlastne získavali, pretože autor, keď píše napríklad Beletriu, môže si vymyšľať. Vy ste sa držali nejakých presných údajov. Kde ste k tým údajom prichádzali? No. Ako povedal plukovník Dalibor Denda, ide tu o oficiálne listiny strát, ktoré vydávalo Rakúsko-Horské ministerstvo vojny. Znamená, prvá vyšla v septembri 1914 a posledná v 23. marca roku 1919. pretko je to skenovano, možete ga ocr odcer na na kače na internete. A te rasposlednje čase na primjer da je Mađar i Mađarske vojne za isto to davalo, takže stalo само i na primjer da 2 pred dozavjerok rukopisu sam izveč počet na primjer 5. stolca za 65. Okrem autora o knihe hovorili aj plukovník docent dr. Dalibor Denda, odborný spolupracovník Inštitútu pre strategický výskum a Milan Micič, generálny tajomník Matice Srbskej. V závere Jaroslav Miklovic všetkým prítomným zdarma rozdal výtlačky kníh so želaním, aby sa nikdy nezabudlo na obete, ktoré položili svoj život v bojoch počas Veľkej vojny. ľudový slovenský oblek cez fotoobjektív. Je to naša následovná téma, o ktorej budeme hovoriť s mojím hosťom Pavlom Surovým. Pavel Surový je z Kisáča, je grafický dizajner a riaditeľ kultúrneho centra v Kisáči, ktorého vítam v štúdiu. Ide o to vlastne, že sa v posledných rokoch intenzívne zaoberáte fotografiou, na ktorej najviac v strede pozornosti je slovenský ľudový oblik. Čo to robíte? Ďakujem na pozvanie do televízie Stará Pazova. Áno, viete, keď som sa stal riaditeľom kultúrneho centra, mohol som ísť viacerými cestami. A, filozoficky, aby som povedal, niektorí riaditeľi, ktorí prídu, budú byť za riaditeľa kvôli platu, niektorí kvôli pozícii alebo spoločenskej prestíže. A ja už vopred ako filozof som vedel, čo chcem dosiahnuť, ako chcem pozdvihnúť slovenskú kultúru zároveň aj kysač, kultúrne centrum a preto tá, ako by som povedal, tá moja práca speje k tomu, aby sa Slováci tu vo Vojvodine, aj v Srbsku, aj v zahraničí prezentovali v čím najlepšom svetle. Na tú prezentáciu musí byť aj nejaká kvalita, musí byť aj úroveň tej, tej našej kultúry a tradícií a preto som vymyslel ten festival slovenských ľudových krojov, ktorý nie je dedinským festivalom, ale je to celo celo menší novým festivalom, na ktorých na prvom festivali bolo 18 prostredí, účinkovalo v krojoch, na ktorý prišiel premiér vlády Pokrajinovi Igor Mírovič a primátor mesta prišli práve prvýkrát medzi Slovákov na náš festival do Kisáča. To, bola, to bol taký signál aj podpory, aj celého toho, že oni ma spoznali ako toho človeka, ktorý sa ktorý je zároveň, ako hovoríte, aj politik, ale aj, e, aj grafický dizajner, aj fotograf, aj všetko iné, čo, čo treba robiť. A to chcem povedať, my v kultúrnom centre o, sme tento rok zrealizovali veľa početných manifestácií. Vo februári sme mali Kisácký spevník, potom sme mali festival e, divadelný festival, ktorý sa zameriava na postavenie ženy v spoločnosti. Zuzaný Kardelesio, festival ľudových krojov novoročnú estrádu, akadémiu k 60. speváckej, ženskej a mužskej skupiny, ktorá bola prvá založená. A potom sme mali aj túto výstavu, o ktorej hovoríte, na ktorom sme robili práve, keď nastala táto pandémia od marca do októbra na tom fotoprojekte, o ktorom hovoríte. To je ten najnovší projekt. Taktiež sa nám podarilo ešte tento rok zorganizovať výstavu v Belehrade slovenskú svadbu, ktorá bola 4 mesiace na, na Kalamenegskej pevnosti a taktiež sme mali ešte, účinkovali sme aj na bísernej gráne, tohto roku tiež sme prezentovali krojem. Čiže veľmi bohatá činnosť, náplň, niekto by povedal práve, že činnosť možno niektorých spolkov a tie obmedzenia obmedzili činnosť kultúre, ale my ako kultúrne centrum a tieto projekty, ktoré sme si dali robiť, aj napriek tejto pandémii naozaj nás odprezentovali počas celého roka po všetkých štátnych médiách, časopisoch, publikáciách v zahraničí a na to som nesmierne hrdý. To chcem povedať, ja ako riaditeľ kultúrneho centra eh, angažujem a spájam Slovákov z, z rôznych prostredí, čiže aj Pazovu, aj Kovačicu, aj Bašský, Petrov, všetky všetké osady a práve takou spoluprácou na projektoch, napríklad sme produkovali, ešte to som zabudol povedať, aj dva muzikly, v ktorých učinkovali aj účastníci z iných osád, aj z Pazove, aj z Vojlovici, aj z Bašského Petrovca, aj Kulpína, Petrovca, Kisáča. A to, to je práve ten cieľ, že preveľa sme zatvorení do seba, každý si pozeral len to lokálne, to moje, to naše a ostatnú sa nám nepáčia a to je tak už rokami, ako by som povedal, tá nastavená bariéra a práve za naše obstate je potreba kooperácia. A ako sa hovorí, ako tým a všetci spolu môžeme dosiahnuť viacej. A práve aj tie projekty, keď uvidíte, keď odprezentujete, všetky, väčšinu tých slovenských prostredí, tak to je, to láka, to láka potom aj média, aj aj návštevníkov, aj všetkých, do, že by si to pozreli. To, to je taká moja filozofia, aj takové videnie. Čiže, ale to musíte byť, ako by som povedal, aj duchovne zrelí, že vážim si, chcem svoje, ale vážim si aj cudzie. A k tomu cudziemu treba tiež, ako by som povedal, pristupovať s úctou a jedine tak môžu príť tie úspechy. Slovenská krása, slovenské princezné, slovenské kráľovné, slovenská svadba. To sú všetko tie projekty. Niektoré z nich mali svoju prezentáciu aj mimo Srbska. Áno. Uh, pred slovenská krása na tom diele sme robili rok a pol, Brani sa kokovec a ja. A sa nám podarilo za deň ústavy Slovenskej republiky prezentovať. To je táto kniha. Uh, Krstný otec bol Andrej Danko, predseda parlamentu. Na krste boli ministri, poslanci. Bol to jeden najkrajší deň v mojom živote v tom zánku Márie Terezie, kde ona bola korunovaná. Korunovaná táto výstava bola viac ako dva týždne. Tešilo nás, že iba prvý deň bolo viac ako 10 tisíc návštevníkov. Zobrali sme aj dievčatá v originálnych krojoch z rôznych osád. Mali sme perfektný program promóciu a to nás tak dalo do Eteru aj do Slovenskej republiky. Potom sa hlásili a iné, iné galérie na Slovensku, že by chceli tú výstavu zopakovať, ale potom prišlo, vidíte, toto, táto pandémia. Dvakrát sme boli na Ružinovskom festivale Folklóru, to je, Ružinovský, to je nový festival, ktorý vznikol v Bratislave. Tam sme nastupovali taktiež s výstavou, taktiež sme nastupovali s musiklom, musical Janičko a Ani, Anička a Janíček jeden krásny uh, musical, v ktorom je prepletená láska, tradícia, kroje, uh, vojna a čakanie, či sa vráti a všetko to a naozaj um, ten musical mal taký takú odozvu, že nás volali do Nemecka, ale tiež prišiel tento rok tak sa tie plá plány prekazili, ale vrátame, že keď toto prejde celé a keď sa celý svet, ako by som povedal zmierni a normalizuje, že tie tie pozvanky, ktoré máme, budú otvorené. Na Bratislavskom hrade sme, budú diváci aj vidieť aj snímky, všetko, sme naozaj očarili tú publiku a takéto projekty ma pohynajú dopredu. Potom bola, ako ste hovorili, bola tá slovenská svadba. Tá slovenská svadba mala premiéru v Kisáči, kde učinkovali z každej z, banatu, z Bačky, Sriemu, sme mali spolupracovníkov, projekt, ktorý sme robili 6 mesiacov, to bolo terénne terénne skúmanie. skúmanie, fotografie za dovážuvanie, Anna Zolnová e, z z Banátu, Mária Viergová a e, Hajková, e, potom z Kisáču, ja aj Miroslav a bačku sme zastrešovali a to sme naozaj robili aj rozhovory s tými babkami a tak, a tak sme prišli k zaujímavým zaujímavým e, informáciám, ktoré nie sú, by som povedal, aj v tých o nejakých etnografických knihách. Tá svadba sa potom presťahovala tento rok do Belehradu. Tu musím povedať, že naozaj jeden, ako by som povedal, za Slovákov. Najväčšia úcta za Slovákov, že v centre na, tom, na tej kalmengdanskej pevnosti vidíte slovenskú svadbu z Banátu, z Bačky a z Riemu. Vidíte tie prastaré kroje. Tam sú fotografie z 1890., raritné fotografie, naozaj iba tie bohaté rodiny, ktoré si mohli dovoliť fotografovanie. Ako by som povedal, dokým je mladenec, aj ešte dievka, potom spolu ako verencov, potom v svadobnom obleku, potom po svadbe, ako sa obliekali e, portréty, dokonca aj niektorí si aj portréty robili. Takže zistili sme, že takto tie rodiny si to pripravili, tie fotografie boli veľmi drahé a potom ich e, posielali do do Francúzska alebo do iných krajín, kde sa oni vyfarbovali do tej takej techniky a potom to máte pocit, že e, tá farba, aj oni to tak zafarbili, práve to krásia aj tú slovenskú svadbu, že, že sme práve prezentovali všetky tie fotografie, ktoré boli tou technikou zafarbovania urobené, čiže nie čierno-biele. A e, viacej ako 200 tisíc v Belehrade si pozrelo túto výstavu. A, tak to chceme robiť. Na prezentácii sme mali priame nahriávanie, bola aj televízia Pink. To chcem povedať, že všetky tieto aktivity boli sledované štátnymi televíziami, RTSom, Pinkom. Teraz sme mali tv prvú nášteve a naozaj sa snažíme takýmto spôsobom šíriť dobre meno. A to, to mi je cieľ. Čiže keď šírite, to je také, ako by som povedal, bez... Be... Nemyslíte na seba, ale myslíte na vše... Bez... Prezvolia treba všetko ukázať a potom tá, aj ten úspech, aj tá odozva je zagarantovaná, keď vložíte tú vlásku. Teda... Nezist robíte tak, to je toto a teda slov, ktoré výstavy, som povedal. Teda výstavy, výstavy, ktoré boli uskutočnili sa, boli úspešné, boli ešte mnohé plány, ďalšie, ktoré sa nemohli zrealizovať kvôli koronavírusu, ale predsa vy ste robili, tu je vlastne nová publikácia, ktorá ano. nesie práve ten názov toho slovka, ktoré sme celý rok používali a stále ano. ešte ho ano. vyslovujeme, Korona. Áno, tak ako vravíte, e, ja som bol v pohybe, tak to trocha aj spovedie divákom. E, 6 rokov som bol v neustálom pohybe. Kampanie, voľby, kultúrne centrum, festivály, tvorba a všetko. A keď prišiel tá, ten lockdown, keď nás zatvorili, tak som si myslel, že budem oddychovať. Tedy som sa, to mi tak ako prospelo, ale to, to mi stvorilo zase uh, to, čo všetko o mne bolo, tie múzy, ktoré ma inšpirovali a čo som chcel vytvoriť, tak v tom tej tichosti, aj v tom zatvorení sa do seba, v tom uh, lockdowne uh, vznikli tie princezné kráľovné ogrovky a princovia tu za nami máme, tu som aj donesol jednu prekrásnu, na, diváci takto vidia, je to starý staropazovský kroj. Je to rekla z 1910. roku veľmi stará. Je to prav, pravý tento ručník, e, ako hovorí sa sví, svíla. A e, táto fotka predstavuje Máriu Magdalenu, tu je kríž a Ježiš Kristus. E, čo chcem povedať, tá, ako hovoríte, e, korona, prečo sme dali názov e, korona, e, ten pracovný bol slovenské kráľovné grovky, princovia, a kráľovné, ale potom, keď som spravil, toto je princezna Koróny, ona má, to je pazovská, pazovská vydajná stužka stará, viac ako storočná čierna, a tu je kráľovná s korunou a korona po latinsky znamená koruna a preto aj ten vírus sa volá, že má von výbežky ako venčok, venies. tak za to a to Simonida Stankovičova ktorá je dcerou najväčšieho srbského maliara Milita od Máčve, bola, bola, kritičkou, ona napísala celú kritiku a ju inšpirovali tieto princezne. Napísala taký esej, že surový princ Pavel, Eros a z transcendentovanej tradície. Keď si pozriete, celá táto kniha je vyrozprávaná v alegóriách. Diváci môžu, budú pozerať na telke. Čiže tu vidíme rôzne postavy, ktoré, ktoré sú aj biblického rázu. Napríklad tu máme Evu, rajskú Evu, čiernu, s jablkom, ktorá symbolizuje aj celá kolekcia tých fotografií. Je červivé jablko, čo predstavuje hriech. Čiže, ako by som povedal, na prvej úrovni môžeme vidieť iba kroje. Čiže divák, ktorý si pozera, vidí pazovský kroj. Na druhej úrovni uh, tie, tie, dievky, tie modelky uh, sa stávajú kráľovnými princeznami a tá tretia úroveň je, že sme ich vtesnali do lakej, môjho videnia o nejakej historickej osoby. Napríklad je celá séria Maria Magdalena, ako tu hovorím. Uh, Maria Magdalena, ktorá spoznáva Ježiša Krista. Maria Magdalena, ktorá prijala ho spoznáva, to je tento krčah a všetko to je staropazovský starý kroj potom Ježiša už ona je jeho učeníčkou a nakoniec Máriu Magdalénu vyhlásili za sveticu čiže sa stáva sveticou dostáva oreol a je v histórii ako svetica postavená katolické aj našej církvi to chcem povedať, že táto výstava mala za cieľ, ako by som povedal, výslať Slovákov do sveta. To mi bol taký primárny motiv, že spraviť niečo, čo je autentické. Tu musím povedať, ja som vám celý rok aj pred pol roka chodil po slovenských osadách a hľadal tie staré archaické kroje. Podarilo sa mi nájsť aj pazove, veľkú zbierku, pomohli mi rôzni ľudia Pazové. Uh, taktiež aj banáti, aj báčky. A naozaj uh, odprezentovať tak, že by to zaujalo aj režisérov, modelky, hercov, všetkých tých kreatívcov, ktorí sa bavia o umení. Uh, a ten cieľ, dúfam, že sa nám splnil, teraz sme boli, bol, bola Míra Bobiť, Moj Siloviť. Uh, TV Prvá robila celú reláciu o tejto výstave, Korone. Uh, Hlásia sa nám z Moskvy, etnofestival, kde chce nás pozvať, aby táto výstava bola vyložená. Najlepšia fotografka. ale to, čo chcem povedať, také ako najväčšie zadovčiženie v tomu je, keď napríklad fotografka, ktorá dva raz bola najlepšou fotografkou v Rusku, keď vám napíše, že tie vaše fotografie sú ako, ako maľované na plátne, aj tu vidíte tu ten, ako by som povedal, renesančný barokný štýl, Rembrandtov štýl, tých fotografií a že naozaj oni vyzerajú tak, oni, oni to, viete, pre nás to je odev, ale pre nich, oni to, tí, ktorí nevedia, že to ide o náš kroj, tak oni, oni hneď tam tie iniciujú tie princezný. A to bol cieľ, že by oni hneď tam videli a hneď sa zamýšľajú. A čo najviac ich láka, to sú tie materiály, ako je to urobené, ako je to spravené, tie zlatovezy, tie koruny, tie párty, to nemôžu sa nadiviť. Aj tá devka, ktorá nosí tú pártu, ona je... To vám, to sú vám ako, toto je žena Louisho XIV, oni mali perike, no robili, a toto sa podobá na to, To je tá inšpirácia. Ale pred, ako som toto spravil, som tiež robil taký výskum a, a naše kroje, a aj naše babky, prababky, ktoré nosili ich, naozaj, keď pozriete tie materiály, ktoré prichádzali, prichádzali ich zo západu, Francúzsko, Kašmír... Viedeň, Rakúsko, Maďarsko, Česko, Slovensko, Polsko, e, Rusko, tie materiály, aj z Anglicka dokonca, tie bekeše, čo majú Petrovci, e, ktoré, ktoré, majú fabricky vyšité, to nosili muži, tie, tie kabáčiky, ako to dendiovia sa volali, tak vidíte vplyv všetkej tej módy na naše kroje. Potom máte tu z banátu vplyv Nemeckej, nemecka, nemeckých baroniek, ktoré Aradáči videli, a to je tá legenda ešte, čo ma inšpirovalo. Dva, dva tri motívy ma inšpirovalo, že robiť tento projekt. To je legenda, že pri Aradáči e, bol zámok, v ktorom žili Nenky. A oni nosili práve tie také s krinolinami tie veľké sukne. A naše, naše ženy, keď išli do pola pracovať, oni to videli, tak si začali šiť také dlhé pozem sukne, lebo aj oni chceli byť princeznami. A druhý motív bol v Bratislave, keď sme prezentovali tú slovenskú krásu a keď sme sa išli fotiť medzi voľka na, na zámok, že by sa videl celý zámok, tak všetci turisti hovorili, toto sú princezny. Lebo oni videli v tých pártach dievky a povedali, toto sú sa, toto sa, uh, princezny z tohto zámku. Mysleli, že nejaká, nejaké predstavenie alebo niečo. A potom taký tre, tretí motív, to keď som videl tú podobnosť medzi rakúskou princeznou, španielskou princeznou a našimi krojami a tými vybianými zamatmi tak som pravil, to, toto to sú princezné a tak nastali. Aj tak sú, vy, sú vykrojované. E, máme tu aj biblické postavy, máme tu e, vymyslenú aj kráľovnú koróny, ktorá je mne ako najzaujímavejšia. E, to je táto tu, s vranou. E, ona je v čiernom vydajnom kroji, lebo naše báčky sa vydávali v čiernom, devčatá u vás modrom a tak ďalej. Prečo celá je v čiernom, to je ako smutok, za, že sa ide, rozlučuje sa od rodiny, od nevinnosti, od schádza do nového sveta, nevie, čo ich čaká. A v ruke drží, má partu, v ako sveta byto sedí jej na vrchu a ona drží v ruke žezlo, ktoré je originálne žezlo tajnej organizácie, čiernej ruky, ktorý bol v tej organizácii, bol jeden Slovák a to je archaický predmet pred 110 rokami, ktorý patril. Ale aj, tu je aj symbolika, to chcem povedať, prečo je kráľovna korovný, lebo ona rozhoduje o všetkom. Ona vládne nad svetom. korona zavládla nad svetom, čiže taká symbolika v tých fotografiách musí sa, no, teraz to aj popíšeme do budúcna, ale sme chceli tak nechať otvorené, inak vidím, ako ľudia budú uvažovať. To žezlo má čierneho hada, ktorý predstavuje moc svetovú moc, vládu, čierna ruka, že vyhrali, ale z druhej strany v dobroje, aj tieto fotografie majú také alegórie, dobro, zlo. Z druhej strany je koruna, ktorá je ako tulipán spravená a kvietky zo srdca. Takže aj na, to, na, na tej palici, okrem toho zla, je dobro, aj že tá koruna zažije. Takže naozaj sa to hodilo. Vrána, svetý vták, ktorý tiež vidí všetko, zisťuje, ale ešte, ešte, k týmto takým symbolikám. Tu nájdete aj ruskú cárovnu, ruská carovna, ktorá je. Nájdete perskú, perskú princéznu, slnka, bohyňu slnka, trnovú ružičku, kauboja, ktorý má boskať služku prekrásnu sveticu katolícku princézne, dokonca máme aj španielskú princeznú, portugalskú princeznú, škótsku princeznú, kráľovnú a do takej hĺbky každý, kto chce nad tým meditovať a pozerať môže sa zahľadiť. A to je to, čo láka by som povedal aj tá pridaná hodnota, lebo viete väčšina aj v tom opise tej recenzii fotografov v Srbsku máte tisíce, aj vo svete. Ale spraviť hranicu keď fotografia sa stáva umením, to je to najdôležitejšie, čo tí umelci vidia v tomto. Čiže fotografie vyfotí vám každý, aj kroje všetko, ale dať tomu takú nadhodnotu a spraviť z tých fotografií aj z kroju umenie, to je to najdôležitejšie. To sa asi podarilo. Korona publikácia je už na ceste k čitateľom? Áno, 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 čakáme ju. Toto sú prvé, primerky, pr prvé vytlačky. Rýchlo to bude u nás. Toto má byť vizitka Slovákov, to chcem povedať. Táto korona, či bude predaj, to ešte uvidíme. Máme ich malo, malo kusov, sme dali tlačiť, drahé je to. Chceme to darovať významným osobnostiam aj na Slovensku, aj tu na Srbsku, aby sa spoznali so Slovákmi. Viete, chceme dať takú hodnotu, že aj Slováci vedia vytvárať diela, ktoré patria do sveta. Keď ide o vašu činnosť na kultúrnom poli, vy ste zároveň aj pokrajinským poslancom a ste boli, vlastne účinkovali ste v rámci panelu či príprav kultúrnych podujatí na tento rok. Áno, ja by som ešte nám to ukázal pár veci. E, sa nám podarilo ešte minulý rok, keď sme, keďže sme tu pazové, tak troška aj pazovú, takto, sa nám podarilo, že toto je istá moja fotografia na kalendári, v národnom 2022 roku je pazovčanka taktiež sa nám podarilo Gudňu lásky na titulke Hlas ľudu, taktiež Pazovčanka. E, hovorím, že tá spolupráca s Pazovou aj s pánom Rumanom a aj s manželkou jeho je veľmi, veľmi čulá a učinkovali aj v muzikle Pazovčania, učinkovali aj v týchto princeznách, tu sú aj pazovské kroje a takto sa nedáme. Musíme sa držať spolu. E, áno, práve ten panel, ktorý hovoríte, bol teraz pred týždňom. Uh, bol to panel o kultúre, že aké sú výzvy, aké boli výzvy v tomto roku, na aký spôsob sme ich my uh, mohli zmeniť alebo využiť a čo nás čaká do budúcna. Uh, ja som hovoril o všetkých príkladoch, naozaj mi bolo cťou, že mňa um, ako popri ministerky za kultúru, pokrajinovej aj riaditeľiek Múzea Vojvodiny... Múzea Matice Srbske a tak ďalej som mohol účinkovať aj ja a hovoriť a naozaj sme im ukázali aj sme povedali tak filozofické veci, kam sme sa my posunuli v práve tejto koróne a aj čo nás čaká do budúcna a bolo veľká odozva, veľa videnia a tak ďalej, to ma teší. Tu chcem povedať, že tiež ako pokrajinový poslanec sme podporili aj stavbu trate, ktorá ide Belehrad, Pázova, Pázova, Nový Sad a tu sa tešíme, že my k vám a vy k nám budeme môcť pri 10 minút. To, to, nás spája aj, aj od do Subotici bude za 40 minút. Taktiež sa robí frúškohorský koridor, koridor, ktorý sme tiež podporili ako my poslanci, že by sa bližšie prišlo do Rume, že by sa tá Fruška hora aj troška ochránila od tých kamionov aj všetkého, aj devastácia, aj že by naozaj bol ten park. A to najdôležitejšie, čo sme podporili a to, čo sa týka na Slovákov a čo zaujíma, je, že sme, ako by som povedal, dali prostriedky do výstavby novej budovy RTV, ktorej je naša redakcia slovenská, ktorá vysiela. Zaujímavé bolo, že ja ako slovenský poslanec som jediný branil všetky národnosti, keď sa hovorilo o tej budove, lebo boli takí ľudia, že strany, ktoré sú v parlamente, ktoré tu napadali, tak Slovák sa zastal aj Maďarov, aj Rumúnov, aj Rusinov, tak som získal veľký aplauz a Naozaj sa tešíme, že takto každoročne pokrajina podporuje aj hlas ľudu, podporuje aj všetky manifestácie, programy, vypisuje konkursy a my to ako poslanci, aj táto vláda zdvihla všetky tie príspevky, ktoré sa týkajú menšín Na to mňa teší, že môžem byť ako poslanec v tomto, tomto zromaždení a takto si naplňať prácu. Som aj členom odboru pre kultúru, teraz sme mali tiež zasadnutie budeme mať rôzne, rôzne, ako by som povedal, agendu, ktorú budeme robiť počas roka a taktiež som aj v odbore pre e, rovnoprávne, pre práva, pre práva menšín a tam som nastoril aj otázku na tomto zasadnutí tabúl e, a výpisov v slovenskom jazyku, kde e, popri bratskom srbskom národe žije aj Slovenska, tak sa to pohlo a tiež ma teší, že som znovu mohol byť iniciátorom toho, na pôde oficiálne povedať tie veci a hovorili, že sa to teraz všetko dá, ako treba a že by, že by to bolo, že by sme, ako čo si my ucivame, štát, v ktorom žijeme, že by aj tie naše práva, čo sa týka úradného používania jazyka, boli správne. Tak, to sú vlastne tie posledné, posledné, ale toto vlastne, sú aktuálne, áno, aktuality, áno. ktorých ste účinkovali. Verím, že sú plány aj naďalej, keď ide o takéto fotografie, že v tom áno. budete pokračovať. Máme nové projekty, tešíme sa. Uh, nemôžem hovoriť <laughs> na veky, keď to musím takto trochu zasredovať. Na veky, keď povieme niečo dopredu, tak sa snažia hneď kopírovať, vymýšľať. Uh, budeme, máme už 3-4 projekty, ktoré chystáme, ktoré majú byť prekvapením aj v tomto roku, aj v budúcom roku. A teším sa, že potom znovu budem môcť takto štúdiu hovoriť o nich. Uh, tak budeme sa tešiť na tú novú slovenskú krásu. Ďakujem veľmi pekne za účasť. Ďakujem aj ja. Pozdravujem všetkých pazúčanov. Teda bol to Pavel Surovi, náš dizajner svetového mena a zároveň aj riaditeľ kultúrneho centra v Kisáči. Tentokrát sme sa najviac venovali práve jeho činnosti, keď ide o fotografovanie a zachovávanie slovenského ľudového kroja cez fotografie. Tento mesiac nám priniesol zdraženie elektrickej energie o 3,4 a my vám teraz poradíme, ako energiou šetriť a ktoré spotrebiče najviac energie trovia. Ak je laptop vypnutý, ale zostane zapojený v elektrine, alebo ak je mobil nabitý a stále je zapojený do elektrickej siete, míňa sa zbytočne 4,5 kW týždenne a ročne až 235. Podľa našich výpočtov, tak zbytočne platíme ročne o 1800 dinárov viac len preto, že spotrebiče, ktoré nepoužívame, nevypojíme zo siete. Ako teda šetriť elektrinu? čo treba vi pajać. Šecki punjače za mobilni telefon i za laptopi, za šecku čo se punji, je uključeno do struji, čo voljaku lampjenku, ona troši struja a bi bolo to najljepše vi pojići za struju, a i, na primer, poslije led s, sjelice tijetoka, mijenjaći tijetko sa od 100, 100, 200 w zamenići za led lampike, jer je sa od 8, 10, 12, 15, 20 W. Súčasná domácnosť sa nezaobíde bez elektrického sporáku či práčky. Aj pri ich používaní treba tiež dbať. Sporák najlepšie možno ringla keľká je. Na bude aj tygaň, aj na doby, keď budú skladne z, z, z ringľov. Aj to je to sušička za sušenia šatov. na primer nak sa cistiati filteri nak bude lepši protok vzduha veš mašina napolnić ju plnú na na pol prania. A na otázku, koľko sú ľudia svedomití pri šetrení elektrickou energiou, Davor Macho, odborník na bielú techniku, odpovedal. Po doma, ide, by som primetil, že to penzionéri viac praktikujú vyklúčovania aj troška už teda energia. Jeden zo spôsobov úspory je, aby sa skupina zariadení zapojila na rovnaký predlžovací kábel s viacerými zásobmi, aby sa všetky mohli odrazu vypnúť. A nezabúdajte, keď na diaľkovom ovládači slačíte power, to neznamená, že je vypnutý, je iba na čakaní, pre ktoré z domáceho rozpočtu ročne vyčleníme okolo 3000 dinárov. Deň štátnosti Srbska oslavujeme 15. a 16. februára a ustanovený je v roku 2001. Tento dátum v historickom kalendári pripomína začiatok prvého srbského povstania v roku 1804 a na rok 1835, keď v tento deň na Veľkom národnom zhromaždení v Kragujevci vyhlásili prvú ústavu Srbska podľa cirkevného sviatku Sretene čiže stretnutie pána nazývanú aj Sretenskou ústavou. Sretenie je súčasne sviatkom vojska Srbska. A okrem toho oslavuje sa aj Svetý Trifun, ale aj Svetého Valentína, ktorí sú vlastne ochrancovia úprimnej lásky všetkých kresťanov. Bratia a sestry, želám vám milosť a pokoj do vašich srdc, do vašich duší pri sledovaní aj dnešnej relácie Hradu Prepevného. Hospodin je náš hrad, hospodin zostáva verný a hospodin nás miluje väčšnou láskou. Ešte skôr, ako sme sa narodili, hospodin mal nás na mysli a vyplanoval každý jeden deň nášho života. Naše je podať sa vedeniu Ducha Svetého, ktorý nás chce týmto životom viesť a pomáhať. Duch Svetý nás teší v každej našej ťažkosti a súžení. Duch Svetý nás uvádza do pravdy Božej, aby sme ju chápali. A Duch Svetý je ten, ktorý nám dáva múdrosť, ako žiť v láske. Lebo Boh je láska. Jeden cirkevný veľký učiteľ, svätý Augustín, raz povedal, miluj a rob, čo chceš. Ak je ten základný zákon v našich životoch, tá čistá, pravá láska, tak naozaj ona ohraničuje a Duch Svetý cez ňu nás vedie týmto životom k dobrému cieľu. Už aj na tejto zemi máme radosť a všetko požehnanie, ale očakávame aj splnenie blahoslavenej nádeje a príchod toho budúceho Božieho kráľovstva, kde už nás nič nebude trápiť. My žijeme v tejto kresťanskej nádeji, žijeme vo viere a nadovšetko by sme mali žiť v láske. Dnes si spomíname na jedného kresťana, biskupa, svetého, Valentína. Verím, že mnohí ho poznáte aj zo svetských médií, kde je považovaný ako deň tohto Valentína za deň zalúbených. A skúsime spoločne načrieť do dejín, do cirkevnej histórie a prísť k záveru, prečo vlastne sa tento deň biskupa Valentína menuje aj dňom zalúbených. Trošku som si naštoval látku z toho obdobia 3. a 4. storočia, keď vlastne tento svetec žil. Bolo to za cisára rímskeho Klaudia II., ktorý rozkázal a jeho veliteľia to tak vnímali, že vojsko musí byť zostavené z neženatých mužov. Teda dialo sa to, že mnohí mladíci sa chceli oženiť, mať svoju rodinu, a najmä ak boli kresťania, tak chceli byť pri svojej milovanej máželke, ale nedovolilo im to vojsko, nedovolil im cisár. A keď čítame Božom slove, lepšie je poslúchať Pána Boha ako ľudí, tak toto využil tento biskup Valentín, ktorý tajne sobášil tých kresťanských vojakov so svojimi snúbenicami, ktorí potom boli šťastní z toho a spokojnejší vo svojom živote. Lenže vojsko veliteľia, dokonca i sám císar, našiel toto, teda objavil, že tento biskup tajne proti nariadeniu zákona toto koná, tak ho zlapali, a zabili. A vlastne Valentína na deň 14. februára e, popravili mučenickou smrťou. A pre nás je on tako, takým príkladom viery, ale aj príkladom lásky. Keď vedel spoznať potrebu a lásku tých mladých, ktorí chceli sa zosobášiť a v tom im nesmú brániť ani svetské vrchnosti tak z toho dôvodu sa neskôršie v dejinách vyvinul aj ten deň, aby sa stal vlastne dňom zalúbených. Ale nezabúdajme, že tu išlo nielen o zalúbenosť, ale išlo o mnoho dôležitejšiu vec, išlo o lásku. A i hneď chcem toto aj zdôrazniť pre vás, možno mladších ľudí, ktorí nás sledujete a ktorí rozmýšľate vstúpiť do stavu manželského, čo treba, aby ste urobili. Ale nevstupujte do neho len z toho, čo tento svet nám tak nejak sugeruje, zo zalúbenosti. Zo zalúbenosti, ktorá je len spojená so srdcom, ale e, nie je spojená aj so zdravým uvažovaním. Lebo keď je človek zalúbený, tak idealizuje toho, do koho je zalúbený. Inými slovami, nemôže reálne aj racionálne a múdre si vyvoliť manželku alebo manžela manželského partnera. Teda, ak rozmýšľate sa zosobášiť, Počkajte, aby sa vo vašom srdci zrodila predovšetkým láska k tej osobe, s ktorou chcete sa zbrať. Zalúbenosť nestačí. Láska stačí. Lebo láska znamená o mnoho viacej ako zalúbenosť. Láska je schopná príjmať toho druhého aj s tým všetkým krásnym, požehnaným, čo vlastní a akým je, ale láska je vedomá aj tých chýb, nedostatkov a povedzme si životných krížov, ktoré tiež na tomto svete musíme niesť, ak sme mážolstve, tak aj spoločne. Teda láska je tá, ktorá prikrýva množstvo hriechov. Láska je tá, ktorá je trpezlivá, ktorá odpúšťa. A preto dovolte mi v tomto kontexte, aby som vám prečítal podľa nového ekumenického prekladu aj hymnu lásky, ktorú ste, verím, väčšina z vás počuli na našich sobášoch, že bolo čítané, ale je vždy dobre zaspomínať si na to, čo nám Pán Boh vo svojom slove v 1. liste Korinským 13. kapitole zjavil, že aká je tá pravá láska. A takýto by sme všetci mali byť či v manželstve, alebo všeobecne v živote. Započúvajme sa do týchto krásnych slov. Keby som hovoril jazykmi ľudskými, baj ba anielskými, a lásky by som nemal, bol by som iba cvenžiacinkovom a zuniacím gongom. A keby som mal aj dar prorokovať a poznal všetky tajomstvá, a mal všetko poznanie. A keby som mal takú vieru, takže by som hory prenášal, no lásky by som nemal, nič nie som. A keby som rozdal všetok svoj majetok, a keby som obetoval svoje telo, aby som bol spálený, no lásky by som nemal, nič mi to neosoží. Láska je trpezlivá, Láska je dobrotivá, nezávidí, láska sa nevystatuje a nenadúva, nespráva sa neslušne, nehľadá svoj prospech, neroštuduje sa, nezratúva zlo, neratuje sa z neprávosti, ale raduje sa z pravdy, všetko znáša, za všetkých okolností verí, dúfa a vytrvá. Láska nikdy neprestáva, ale proroctvá sa pominú, jazyky umlknú, poznanie sa pominie. Lebo iba šťastie poznávame a šťastie prorokujeme. Ale keď príde dokonalé, to, čo je šťastie, sa pominie. Keď som bol dieťa, hovoril som ako dieťa, zmýšľal som ako dieťa, usudzoval som ako dieťa keď som sa stal mužom, zanechal som detské spôsoby. Teraz vidíme len akoby v zrkadle, v záhade, ale potom tvárou tvár. Teraz poznávam šťastie, ale potom budem poznať tak, ako som bol spoznaný. Teraz teda zostáva viera, nádej a láska. Tie tri. Ale najväčšia z nich je láska. Prajem vám všetkým, milí naši diváci, aby sme slušne a v láske nažívali v našom živote a to nebudeme banovať. Preto k záveru ešte vám prečítam krásne ponaučenie, ktoré nám Jána Komenský, učiteľ národov a biskup jednoty bratskej, zanechal do vena, aby sme sa podľa nich správali a oni sú napísané na základe Božieho slova. Nerozprávaj všetko, čo vieš. Never všetkému, čo počuješ. Nechci všetko, čo vidíš. Nerob všetko, čo môžeš. Rob len to, čo je žiadúce a buď opatrný. Buď skromný, nie mlčanlivý, nie veľmi uvravený. Keď niekto hovorí, mlč. Keď ťa osloví, počúvaj. Keď niečo potrebuje, ukáž dobrú vôľu, ak je to súlade s dobrou Božou vôľou. Ku všetkým buď zvlúdny. Nikomu nelichoť. Nikdy sa nepodlizuj. Buď spravodlivý. Nežiadaj nič, čo ti nepatrí. Buď odvážny, buď úžitočný, maj sa k dielu na rozdiel od lenivých, neschopných ľudí. Šťastena, hviezda šťastia, býva nestála. Prináša raz dobré, raz zlé. Buď trpezlivý, nárekom nič nespravíš. Buď dobrotivý a maj súcit. Ak niekto potrebuje pomoc, neodvracaj sa od neho, ale ukáž lásku. Keď sa niekto urazí, odpúz mu. Ak si ty ublížil niekomu, zmier sa. To je to najkrajšie, čo sa mu môže ľuďom stať, keď si navzájom odpustia a pochovajú hnev. Nezávid nikomu. Praj všetkým. Prejavuj vďačnosť voči všetkým a tak si získáš srdce všetkých dobrých ľudí. Nikdy neklam, vždy hovor pravdu. A nech vás žehná Trojediný Boh, Otec, i Duch Svätý, na veky požehnaný. Amen. dnešného vysielania prinášame aj krátky prehľad historických udalostí, ktoré sa udiali okolo týchto dátumov. Bolo to 10. februára v roku 1991. V starej Pazove založili miestny odbor Matice Slovenskej v Jugoslávii. Matica Slovenská v Jugoslávii vtedy bola síce obnovená v roku 1990, ale väčšina miestných matičných odborov ako aj tento v starej Pazove boli založené v následujúcom roku. Bolo to v roku 1914, 11. februára, keď zomrel Vladimír Hurban, evanielický kniaz, farár v Starej Pazove a osvetový pracovník. A aj následovná udalosť sa týka staropazovčana. 15. februára, ale v roku 1949, narodil sa Jozef Kláčik, popredný výtvarník, básnik a univerzitný profesor z radov vojvodenských Slovákov pôvodom zo Starej Pazovy. Teda bol to kratší prehľad udalostí spätne s týmto a vlastne okolo týchto dátumov premiérne teda toto vysielanie v tejto chvíli končíme. V prípade, že ste si ho nepozreli, alebo že chcete pozerať znovu, alebo že ste mimo pazovi kvôli tomu, že máme predĺžený víkend a dni pracovného volina, tak repríza už tohto vysielania v pondelok o 14. ale v stredu po 22. hodine. A tešíme sa na nové stretnutie s vami o týždeň. Dovidenia.